Víš, a neštví ma, buď trochu chlap. Chceš dostať na ocot? No dobre, tak povedz, no ktorú? No. Tu v strede, povedzme. Aj, poznám, volá sa Irenka. Oh. Chodí za sestrou do Berezného. Fajná je. Ale čo fajná? Odpal. Čo fajná, výborná je, pozri sa. Plus minus ste vekovo rovnako. A pred dvoma rokami ovdovela. Ja aj to som nevedel, sorry. Tak skús tu vľavo. Nie, nezavádza, že je vdova. No tak bež, na čo ešte čakáš? No dobre. Počkaj, čo jej poviem? Normálne sa aj spýtaj, či má čas, či môžeš pozvať na nejaký drink, na griotku, povedzme. To len tak? Choď tam, zalichoď jej, zavtipkuj. Rozosmej ju, to ti ide dobre. Boskávam, mladá pani. Dobrý deň. No vidíš, usmiala sa na teba. No dobre, te idem. Bež. Počkaj, ja nemám nič pripravené. Bože, veď zaimprovizuj, čo máš 12. No dobre. Miša, ideš. To, poď. Čau, Miša. Teper nemôžu. Kam utekal? No, prosím ťa, on utekal pozvať Irenku na drink. Aha. Uh-huh. No počkaj, išiel pozvať Irenku na drink. Uh-huh. Na záchod? Čo? Nie, veď do hasične. No a čo by robila Irenka v hasični? No ohlasiť požiar nešla. Takže šla na záchod. Ty čo ma furt nutíš? A ja potom furt zrobím z teba idiota. A ty si tam normálne vletel? Áno, vletel som a som dostal takú čerez pisky, že mi dvere záchodové dali druhú. Ale nemôžeš páliť ženské na hajzel. Ale ty ma furt naháňaš a ja nebol som o svojej koži a teraz, keď ju stretnem, furt sa budem hanbiť. Dievčatá, odchádzame. A už sa to aj hanbí. Boskávam, pani Irenka. A slečný, halo, a vy čo, bez platenia alebo ako? Platí mladý muž. Práve nás pozval. Dobre, takže tam boli 3 džusy, 3 kávy, plus 2 džusy, 5 džusov, tyčinky, čipsy. Budeš kartou alebo hotovosť? Aha.